Dnes sa nachádzame v Harmanci, priamo pri papierniach. Na tomto mieste by nikto nepovedal, že v tejto štôlni sa hľadala zlatá ruda. Tak sa poďte s nami pozrieť do tejto štôlne a dúfam, že sa rovnako zabavíte ako my dvaja. Sme pred vchodom. Bolo to tu také malinké dobrodružstvo, lebo sme museli na metrový kamenný múrik vyliesť, ale dostali sme sa sem a prekvapujúco ten vchod do tej štôlne je menší, ako vyzeral na obrázkoch. Posúďte sami. Hneď za vstupnou mrežou je taká miniatúrna komórka. A keď sa otočím, tak tu je vidieť, že tu nadakedy boli nejaké mreže a v tejto chvíli sú nefunkčné. Takže zapalujem veľké svetlo. Tak. A takto vyzerá samotný vchod do tej štôlne. Vidíte, že je pomerne veľký. Takže opatrne. Ideme. Dobre, môžeš, Peťo, pokračovať. Dobre. Pôjdeme ďalej po tých doskách. Počkaj, ja pôjdem ako prvý, hej, aby sme mali dobrý záber. Hej. Á, kus nejakého vozíku. Dobre, hej. Počkaj, tak ja budem rečniť. Takže pôjdeme pomaličky ďalej. Táto štôlňa by nemala byť veľmi dlhá. Iba pár desiatok metrov. Cestou si budeme všímať, či na stenách vidíme nejaké žily, nejaké rudy, ktorú tu hľadali. Dobre, tu je zvyšok nejakého fúrika, už riadne rozpadnutý. A tu na ďalej. Dá pokračovať. Trošku vody, ale zdá sa, že tej vody nie je tak veľa, že to nakoniec je len pár centimetrov vody v tejto vstupnej časti. Hopľa. No a tu na už je vody viac. Dobre, ale tu ďalej sa už dá pokračovať, posvietím ti. Tak prejdi po tých brvnách až ku mne. Takto. Dobre, tuto poď ešte ku mne. Dobre. A čo sú tu tie brvná? Dobre, zvládli sme to obaja. Prešli sme tento kúsok a už to vyzerá mierne suchšie. Dobre, na tomto mieste už sa dá. No, môžeme pozerať. Čo je toto? Na stenách to vyzerá, že to bude asi nejaké stopy kalcitu. Je to také bielučké, to asi... Ale toto povome. Tu mali podľa mňa nejakú elektrínu. Elektrínu? Ja som netušil, že bude keď sa... Táto štôlňa nie je až taká stará, táto štôlňa je stará približne 100 rokov. To je taká z novodobejšieho obdobia. Ale poriadne rozpadnutá. Práve, že není rozpadnutá. Keď sa pozrieš, vidíš, že všetky tie steny sú v perfektnom poriadku, hej. Tu vidíš krásne, tu natečie po stene a už sa tu vytvára, toto je kalcit a takto o niekoľko 100 rokov tu na už vytvorí stalagmity a stalaktity, ak táto štôlňa vydrží. No, ja som, že to Dobre, tu vidíme, že tu niekto niečo skúmal, toto vyzerá, že niekto vysekával z tohto miesta, ale nie je vidieť nič špecifické. Dobre, ďalej môžeme bez problémov pokračovať, lebo tu už je suchšie. A drevo používali na tých fúrikoch, že vyvážali. niečo. Aj tu bolo niečo namontované. No, niečo väčšie asi. Dobre, tu na tomto mieste je vidieť nejaká žilka, kde to smeruje. A čo je to lesklé? Aj tu je nejaká žilka. Čo je To budú možno kúsočky sľudy, to by mohli byť také malé. Taký lesklý materiálik. Tu keď si všimneš, tak tu na... Joj, nejaká šatka. Hej, tu sa ten materiál zmenil, tu keď si všimneš. A tam je zabalený.
Hej, tu je taký tmavší kameň, tu je taký svetlejší kameň. Na tomto mieste je vidieť nejaký zlom. Toto mi prípada také červené, čiže toto by bolo... Železo. Mohlo by byť asi železo v nejakom kremeni, tam je vidieť. Čo sme to videli, to radšej možno nechceme vedieť, že čo je to presne na tej zemi. Aj tu je vidieť krásne žilky nejakého materiálu, síce veľmi tenučké, ale tu je vidieť. Tu je vidieť taká hrubšia žilka, taká krížová. Niečo, nejaké... Áno, nejaký nočný motýl alebo niečo také. A tu je vidieť, zase tady to sa... Môžeme sa už vrátiť? Môžeme na konci, tak tu pozrieme. Čiže tu je vidieť ďalšia žilka a tu je vidieť niečo žlté, ale to bude skôr nejaká pleseň, ktorá tu narastie. Ako môžeme náš pleseň po skale? A tu je zase vidieť nejaká žilka. Dobre, a myslím, že sme dorazili na koniec podľa toho, čo som sa o tomto mieste dočítal. Na tomto mieste už skončili, čiže tu je vidieť, že pred nami asi niečo razili, ale toto miesto je zavalené. Tu na túto stranu sa tiež pokúsili dostať a tu je to tiež zavalené. A na túto poslednú stranu, kde pod nohami hodne hnilého dreva, tak tu je pravdepodobne asi tiež vidíme už koniec tejto štôlne zavalený. Čiže približne to zodpovedá tomu popisu, že celá štôlňa je dlhá približne 70 metrov. Dobre, tu na konci vidieť ešte nejaké zvyšky riadne už spráchnivených drevených stĺpikov. A tu na hore je vidieť nejaký biely materiál. Prípada, ak to nie je pleseň, tak je to možno trošičku baritu, ale ťažko uhádnuť takto, čo presne to je. A čo je toto? V každom prípade tu na tejto štôlni nie je nikde úplne viditeľné, že aký materiál tu našli. Videl som nejakú dokumentáciu k tejto štôlni, že cestou sme míňali zo pár nejakých žiliek, ale tie žilky boli tak malinké, že je to pre nás obyčajným pohľadom nerozoznateľné. A čo je toto kovové? To bude zvyšok suda. Tak teraz pôjdeme opatrne zase opačným smerom. A na konci si dáme pozor na tú vodu. Na tomto mieste je vidieť úplne iný materiál. Zase vidíme nejakú krásnu nočnú moru. Aj tu nahore. Tu je vidieť, tu je ten materiál úplne rozdrobený v tých puklinkách. Dobre, už sme sa zase priblížili k zóne tej vody, takže tu si budeme dávať zase pozor. Tak ti povedla mňa, tak si veľmi nečľapol do tej vody. Tak aspoň po tých drevách, aby sme sa čo najmenej namočili. A na tom to je vozík. Vozík nakrútime, zvyšok fúrika rozpadnutý. Sa blížime k východu. Takže celú štôlňu sme zmapovali. A už sme... Tak, a už sme
Už sme pri samotnom východe. Teraz sme sa presunuli trošku na koniec dediny. Tu je vzadu vidieť, že sa nachádzame hneď vedľa tabule označujúcej začiatok obce Harmanec. A tu na tomto mieste sa nachádza ďalšia, síce menšia, ale takisto prieskumná štôlňa, ktorá slúžila na podobné účely ako tá, v ktorej sme boli pred chvíľočkou. No do tejto šôlne vliezať nebudeme, lebo sme oblečení sviatočne ako do kostola. Skúsim tam zasvietiť, že tu kvapká veľa vody. Táto šôlňa by nemala byť veľmi dlhá, toto by mala byť maximálne 10 metrov. Dúfam, že je to tam vidieť, ale podľa zdroja, z ktorého som čerpal, by to malo byť takto. Dobre, ďalej sa mi nechce ísť, lebo kvapká tu veľa vody, ale môžete si pozrieť, že napríklad tu sa vytvárajú také krásne ľadové útvary, čiže v noci asi celkom dosť mrzlo. Toto bola štôlňa číslo 2 a keď som sa pozeral na túto lokalitu na Google mapách, tak som našiel ešte jedno miesto, ktoré je približne rovnakú vzdialenú zase smerom dovnútra do obce, tak ešte to miesto pôjdeme skontrolovať. To miesto už nie je vyznačené v geologickej mape, ale dá sa tam tušiť z kameňov vybudovaný vstupný portál pravdepodobne do štôlne, takže keď už sa nachádzame na tomto mieste, tak pôjdeme si to miesto nafilmovať a uvidíme, že či to je len pozostatok nejakej pivnice, alebo či sa to bude podobať na takúto štôlňu. Tak skúsim tu rozseknúť tento veľký kameň, aby sme nemuseli taký veľký vláčiť domov. Postav sa, hej, aby na teba neodfrklo, tak skúsim to seknúť. Máme trošku menší kameň, asi ho ešte zmenším, aby sme taký veľký nevliekli. Lebo vyzerá úplne rovnako. Dobre, takže máme takéto pekné suveníry. Tak toto vyzerá. A teraz mi Peťko podá jeho suveníry. A toto asi. A Peťko povedal, že tento suvenír zoberieme odtiaľto a ten posledný kameň vyzerá ako. Tiež je na ňom nejaká pekne sa lesklúca súda, ale tento vraj neberieme. Dobre, tak ideme k tej poslednej štôlni. Tak sme na 3. mieste. Tiež sú tu papierne. Keď sa takto otočím dookola, tak za mnou by ste mali vidieť vstupný portál do niečoho, čo je možno pivnica, alebo možno štôlňa, v tejto chvíli ešte nevieme, ale keď prejdeme na druhú stranu, tak do toho otvoru nakúkneme. No, sme tu a zhodli sme sa na tom, že toto tu vyzerá skorej ako murovaná pivnica, 5 metrov dlhá, na konci sa to končí v skale a není tam vidieť nejaký pokus o nejakú štôlňu, čiže toto posledné nazveme už len pivnica. Na tomto mieste výlet za harmaneckými štôlňami končíme, pretože tu na pri ceste sa ich už viacej nenachádza. Okrem týchto štôlní sa tu samozrejme v Harmanci zlato aj ťažilo. Ťažilo sa tu kdesi za mnou na druhej strane, kde by sa mala nachádzať väčšia aj šachta, aj štôlňa, ale dnes už pravdepodobne úplne neprístupná a ak z nej je niečo vidno, tak by mala tam byť už len nejaká taká pripomienka nejakého vetracieho komínu alebo nejakého takého banského objektu, ktorý je nad daným miestom postavený.